Ahojte, dnes vám ukážem pokus na kvasenie a produkcia CO2. Na tento pokus budeme potrebovať balóny, droždie, kvasnice a cukor. Do kužeľovej banky sme si nabrali cukor, približne 1 lyžičku, a potom sme si pridali teplú vodu. Nemôže byť horúca, lebo by to zabilo kvasinky. A teraz si pridáme do toho kvasnice. A teraz to celé tak minútku premiešame, aby to sa všetko rozpustilo dobre. Teraz si na hrdlo natiahneme balón a budeme pozorovať, čo sa bude diať. Teraz spravíme presne to isté, len namiesto kvasníc pridáme droždie, premiešame to, natiahneme balónik a uvidíme výsledok. Môžeme vidieť, že droždie najviac vyprodukovalo CO2.